Empty, fucking feeds me, I please me with tracks. Rap taste easy out of sight. Spice that's a light, consistency. For rounds I'm greedy, my glutton, believe me, my consume consciousness. Without breathing, sort the manifest through the mic. Don't off-beat me, offset me, you get me? Joint. Joint nepohodí hlavne. Ne, to vážne? Mokrota? Ešte to čerstvé, Mat. No, ale svíja. Hovoril som ti, že bol mňa. Daj nejakú tmavú. Není nejaká definícia toho, čo robíme a prečo. Život, ne? Život. Neukáže ti Bratislava. Toto je život nad vodou. Lara, sú krajšie veci, ako sú drogy. Áno. Drogy nie. Drogy sú špatný, áno. Drogy nie. House je taký špatný, áno. Tak proč mám poslouchat kurva ten house? Všetko je nám osudom dané, ako sa správame, že nadávame a hlavne, že sa môžeme pretvárať ako chceme, ale každý vie, že z Bratislavy pochádzame. Celý život si Bratislavou štvaný ako zver, tak tomu ver. Nám dala všetko, ale veľa nám aj zobrala, už každému neveríme, radšej si každého píbriadne preveríme. Pasák so syfilisom na kári, všetko je v hlavnom meste normálne, úchylné, ukradnuté. Ilúzie už od 8 rokov života. Prvé školské reči ako nerob zo mňa tak to je stále horšie. Začalo to tým asi, že sme kúpili žltý podklad a k tomu pasovali takéto zvieratá. Prvý počiatok bol ten, že sme chceli žltý podklad. Že stačí len si všimnúť písmena a keď niekto vie, čo je napísané, tak si to pozrie a pochopí tie tvary. Stačí tomu všetko vysvetliť potom. Treba tým žiť, aby tomu človek pochopil. Lebo tým, že sa na to pozriem, tak už viem, že jak to vznikalo, tie tvary dynamické, jak to ten človek skečoval a čo ho možno napadlo. A nemožno napadne niečo iné, jak napadlo jeho, keď to skečoval, ale je milión vecí. Možnosti. Je to proste o všetkom a o ničom. Posledné, no. Proste skrátke, nejaké ľahké lyriky púšťam do toho sveta, ktorý počúva všetko, o čom to tu je. V slovenskej lyrike, že sa všetko utápa, ale nič sa nestráca, lebo stále sme tu my, tí istí vyštvaní ľudia z toho okolia, ako je on.
ako som aj ja. A ako je aj táto celá pouličná naša rodina, taká každá hodina je. Pokiaľ v tomto filme všetko ako má, všetko funguje. Keď sa rapuje, keď sa rímuje s ďalšími slovami. Akože skrátka na tieto veci sú len tri. A to sme my, tí ostatní sú nám ukradnutí. A že je to stále o Bratislave. O Bratislave, ako tento incident delikventa, z neho delikvent, takže následujúce slova, žiadne bozy ako nabité olova, iba tento voľný štýl, zo všetkých vyjebaných súčet chvíľa, súčet tých bratislavských, obľúbenie slovenského repu, tak si chráň akože pre teba dôležitú metu, absolútne podzemie slovenského repu. To keep on pulling you down to rest. Now I stress defensive tactics, cause police seem active. Got me in the crib, sleeping with heat under the mattress. In case of home intrusion, first the dogs go bark. Then about 5 sparks, bright light in the dark, like in the light. Myslím, že sú aj hnusnejšie veci v meste, ako toto. No, na tom je to dobre samé, že každá novšia vec stále ženie dopredu. Aby sme mali ďalšiu a ďalšiu. Čiže sa nedá moc prestať asi. No, že celé to vlastne o tom, že jaký si dobrý. Jak to No, crew ako mústvo, no akože my dva sme crew, dva. Proste partia, ktorí striekajú a chodia spolu von, a chodia všade spolu, a sa poznajú a chodia k sebe, domov na byty a tak. Urobíme skeče, dojdeme k sebe, alebo stretneme sa, pozrieme si, zhodnotíme. No, sketch to je papier, proste na papier si niečo nakreslím, čo chcem dať na stenu. Mám tu aj sketch. To neverím. Myslíte, že robíte naozaj zlú vec, keď máme? My si to nemyslíme? No, osobne si vôbec voči štátu. Áno, akože štát by mal reagovať tým, že writeri by mali za to sedieť. Proste žiadne bitky na políciu, alebo čo, išli by za to sedieť. Každý by si rozhodol, že či na to ide. A proste v Nemecku, alebo za hranicami to takto je. A proste vtedy sa ukáže, kto čo je a aký je hardcore a proste aká je ulica. Všetko je v hlavnom meste normálne, úchylné, ukradnuté. Ilúzie už od 8 rokov života. Prvé školské reči ako nerob zo mňa kokota. Tak to je stále, je to stále horšie. Tak sa zašívame na to pojebané nábrežie Pilier. Pilier, toto je tu, kde teraz stojíte, kde proste prvý príznak bol proste minulý rok, neviem kedy na jeseň. Sme sem došli a objavili sme túto vychytávku, proste elektrika. A tam sme si dali rádio, najprv 2 a 4 a potom to vznikla komunita. No a proste sa chodíme von a všetko, čo je zakázané, tu robíme. Miesto, kde nepotrebuješ peniaze, a to je rozhodujúce. Pravda z ulice, tam pod mostom pri zapadajúcom slnku, ktoré dopadá na ten osudný Dunaj, je miesto repermi vytvorené, freestyle mi zaplavené. Život, to je presne život, hudba, graffiti, breakdance. A či už Štvanci alebo 21, každý to pozná. Komunita, ktorá je z celej Bratislavy pricestovaná, repovými bicími ojebaná, exibičná. Ako ženská, ktorá je vyzývavá, celým blokom uznávaná. A hlavný detail, že určite od 4 šeftárov vyjebaná. Ale taká je už kurva nekompromisná, naša realita štvanecká. A my hlavne robíme bombingy, nerobíme tie farebné veci, ktoré sa na nás ľúbia, že ľuďom, a niektorí si myslia, že ničíme mesto, ale... Ničíte mesto? Že
podľa toho, ako prezentujeme sa, je to naše, neviem. Je to na budovy, lebo kde malujete, sa ničíte tým mesto? Ničíme, ale keď je tá šedá budova, tak čo... Áno, pre nás to není, že ničenie mesta. Na egoisti. No presne ten hardcore, že môžu nás chytiť, ale nemôžu. Stalo sa, že sme museli bežať pred políciou, alebo tak. Ale o to nám vlastne ide. No presne, ulicu. Bratislavské ulice, to je naše. Letné, ľahké liriky opisujú mužské zlozvyky, ktoré kurva v sebe máme. A že sa s peknými ženami vonku stretávame. Ale pozor, hranica, jediné čo o tomto v hlave mám sú zlé spomienky na otca. Stráca posledné slova mojej mamy pred bytovými dverami. A už iba pohľad na chrbát muža, čo vlastnú rodinu kurva opúšťa. A takto sa rozpadá rodina, keď potom 12 rokov neplatí výživné otec na syna. Taká je to špina, proste môj vlastný otec, ktorý sa správa takto ku mne. Každú ženskú na ulici pojebe, taký to je. Či už je to v Polsku, alebo v Prahe, alebo v tej zajebanej Bratislave. Ale stále mu to vracia. Ha, jedna príbeh. Proste takéto osudy v Bratislave máme. Bez otcovej lásky v Bratislave vyrastáme. A preto ženy neverte mužovi, ktorý takto klame. Po otcovi mi zostala iba taká spomienka v očarpanom ráme. Lebo matka sa vracia z porodnice, nič netušiaca. Ale zrazu do piči niekto na schodoch kričí a uteká smerom dole. Tak sa žite do mojej matky role, ktorá vybehla na balkón a vidí toho kokota skurveného, sorry za ten vyjebaný potom, ale je to tak, ako ide cez našu ulicu a okolo ramie drží krásne stavanú krásavicu. Ale tak to je, v Bratislave si nikto kokot neustriehne. Lebo takéto osudy v rodine máme, bez otcovej lásky v Bratislave vyrastáme. Pretože neverte mužovi. To je čierny, normal tank. Radši v studňu, to je v týchto tmavých, zelený, asi najlepší zelený, čo tu máme skoro. Není to.
najlepšie isto. Sú doterajšie isto. To X-ko to je vlastne zobrané... Symbol straight edge. Symbol straight edge a vzniklo to zhruba tak, že keď ste v Amerike išli niekam do klubu a chceli ísť, nemali ste 21 rokov, tak vám dali na ruku taký kríž, také X-ko, čo znamenalo, že vlastne pri bare vám nepredali alkohol, takže tam vzniklo vlastne hnutie straight edge a tí ľudia si to začali dávať dobrovoľne na ruky vlastne. Takže straight edge je to vlastne život bez drog, ktorý zahrňuje nebrať žiadne drogy, ani tvrdé, ani mäkké, čiže žiadny alkohol, cigarety, potom tie tvrdé drogy, heroín, kokain a také. Ja si myslím, že to je straight edge, znamená byť taký skromný, jednoduchý život. Bez tých drog, bez... V podstate je to o láske, o súcite k živým tvorom. V takej úcte možno k sebe samému, podľa mňa. Dobre. Jaký deň to vychádza? Neviem. Či sa na to je ten nový deň. Nejak som sa na to nesústredil, že ako to vnímajú nejak iní ľudia, ale myslím si, že skôr pozitívne a ľudia s tým sympatizujú, alebo aspoň teda sa tak tvária. Určite nie sme nejakí utlačaní alebo nejak fyzicky napadaní od nejakých iných skupín ľudí za to, že neberieme drogy alebo za to, že sme vegetariáni, vegáni. Ale v našom okruhu straight edge berieme úplne normálne, prirodzene, takže pre nás to je normálny život. Je to nič výnimočné pre mňa. Ale to je niekto zapojený? Ja tam budem zapojený. Ty? Možno to povedia, ty. Lebo v prvom rade ten človek myslí na seba a na svoje pohodlie. A keď mi ukážete, že to pohodlie môže mať aj bez toho mäsa, alebo že sa dokáže vôbec strávať, až potom on začne možno špekulovať, keď už bude vegetarián, že aha, že a teraz vlastne zvieracie práva, že som tolerantný určitým zvieratom, lebo jeho nezaujíma niekto druhý alebo niečo druhé. Jeho zaujíma v prvom rade on sám. Podľa mňa ju má prirodzene danú každý človek, ale my tu strašne tú energiu rozptylujeme. Rozptylujeme ju konzumom, rozptylujeme drogami, alkoholom. Ja si myslím, že straight edge naozaj má byť o tom, aby človek nejakým spôsobom si uvedomil, kto vlastne je a čo chce dosiahnuť a úplný kľud.
Ale čo to aj znamená? To si pre niečo dal, alebo tak nie? No, toto znamená pozitívny život. Že nemám rád mamu. Toto je, to už len tak, neviem. Proste v hardcore a v strede, že je to úplne bežné tetovanie mať. To je práve to X-ko vlastne, ktoré je znakom straight edge a v plameňoch je vlastne to X-ko. Plamene nemajú nejaký hlbší význam, iba to X-ko má význam v podstate. Ale je to vec, ktorá, neviem, takisto tak ja nechcem schovávať straight edge, tak takéto tetovanie sa asi ťažko schová. Čiže keď mám krátke rukavy, tak je to vidno a neviem, je to pre mňa tak trocha dôležité, možno aj z toho dôvodu, že keby som raz vlastne nejak si povedal, že už to nie je až také dobré byť straight edge, alebo tak. Proste vždy si spomeniem, keď sa na to pozriem, že som straight edge, že ním chcem byť do konca života, takisto, jak je to tetovanie do konca života. Takže do istej miery má to aj tak posilňuje, takže... Tetovanie funguje, naozaj. To je ale sila nie toho tetovania, ale toho rozhodnutia. To je veľmi silný okamih, keď sa človek rozhodne na celý život sa takto poznamenať. A to rozhodnutie v ňom zanecháva hlboké stopy. Človek sám sebe a iným demonstruje, že už sa rozhodol. O to odnes. Koľko je hodín? O pol 8 to začína. O pol 8 to začína? Nechcem byť s vami. Stresy sa asi liečia, alebo ak by som to povedal, tými koncertami. No, po tom koncerte, ten koncert tak dobije tú energiu asi. Koncertami. A takú chuť do života možno. Medzi priateľmi a tak. Aj keď tá hudba možno vyznie pre niekoho, kto sa v tom nevyzná nejak negatívne, alebo možno trochu agresívne, ale ja tam cítim vždy niečo pozitívne určite. Tu už akože tento areál. Takže hardcore je samo o sebe názor, ktorý je vyjadrovaný tou muzikou, tou tvrdou muzikou. A je to vlastne nejaký odpor voči všetkej nespravodlivosti, čo sa deje v tomto svete. Preto si to dostal. Dík moc. Toto ešte nekázal. Je ešte nový vlastne, no? Není. Ja som predal posledný. Ja som vrátil. V dnešnej dobe sa nenosí ani skromnosť, ani dobrota, ani možno nejaký vnútorný kľud a pomalosť. V dnešnej dobe sa cení rýchlosť, flexibilita a maximálny konzum. A to je to, proti čomu straight edge stojí. My jednoznačne sme za zachovanie nejakých takých prirodzených harmonických vzťahov v spoločnosti.
snažíme sa byť možno trocha ako nejaká taká bašta proti určitému konzumnému spôsobu života. Lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. To je super! Autodrom. Ostrá. Neostrá. Čo mám? Dávame si, ideš, ostrá. Nepridávaš, Klapka. Ja si myslím, že Boh, akože takto celý tento život, si myslím, že vtedy si uvedomím, že Boh je, že keď treba sa, myslím si možno osobne, že všetko pekné od Boha. A si myslím, že to, že keď niekto spraví nejakú zlú vec, tak to není od Boha, že to je zlé. Tak vždy, keď napríklad mne sa stane nejaká dobrá vec, teraz mám rád hudbu, hrám treba na bas-gitare v rockovej kapele a teraz prídem do obchodu a teraz mne sa pokazí na skúške basa a teraz tam nájdem nejakú basu, ktorá je veľmi dobrá
taká cena, že by som si aj mohol dovoliť kúpiť z toho, aký plat mám, hej. A vtedy ma to tak natchne, že tak Boh mi takto pomôže, že vlastne spravil leasingové spoločnosť, aby som si mohol leasing, by som vrať vlastne. Je to úplne niečo také, že možno to pocítim raz za týždeň, možno raz za 4 dní, raz za mesiac, že zrazu sedím v autobuse a úplne cítim niečo také, že jemne, krásne. Ja viem, že odkiaľ to pochádza a proste si spomeniem na Boha a sa usmiem. A je to také zvláštne, ja to jednak neviem vyjadriť, iba tak v rýchlosti. Akože keď chcem spomaliť, tak iba pustím plyn. Áno. Lebo ide auto, vieš, ide auto. To nič, ja si nevšimaj, keď ide oproti. Fuj, to sa mi v živote nestalo, že teraz ide oproti auto a nikto mi nedrží volant, Peťo, chyť mi ho. Choď, neboj sa. V pohode, drží, som dobre? Áno, dobre. Nemusíš sa ide oproti. Peťa cyklista, to sa ti už stalo niekedy? Ja šoferujem, to je úžasné, ľudia, to je úžasné, vážte si to. Myslím si, že každý sa snaží si nájsť taký nejaký dôvod, alebo kladie si otázky, že vlastne prečo je tu a čo je vlastne takým nejakým cieľom jeho snaženia. No a akože pre mňa je jedinou takou otázkou, teda odpovedou na túto otázku, že všetkým týmto mojim otázkam zodpoveda Boh, že na tieto otázky, čo sa týka života, je odpovedou Boh. Ja si myslím, že v podstate ľuďom, ktorí hľadajú, tak, že nemajú zmysel. Akože ja si myslím, že to je preto, hľadajú niečo iné a hľadajú niečo nové, pretože nemajú zmysel, že to oni nevedia, prečo tu žijú. Ale v podstate potom, keď už som zase nejak, že je mi lepšie, tak si poviem, že aké by to bolo, keby som stále niečo nehľadala. Že možno to mi dáva taký zmysel. To, že stále niečo hľadám, že to je to, že keď už nájdete, tak už akože čo? Môžete skončiť. No, to je on. To nemôže byť on. Ale to bol presne taký istý druh. Aj toto taký istý. Ľudia, to sú všetky rovnaté. Zastav, Frido. Tu na Nie, nezastav. Tu je. Stoj, však zastav. Toto. Irova, to ti bije do očí, že ktorý čo sa pýtaš. Super dom. Tak toto je dom mojich snov. Môj, keď si kúpime niekedy, hej. Čo zase predbehol, Perfekt. A všupi to. Neviem, akože pre mňa napríklad je dôležitá úprimnosť. Akože úprimnosť jednak voči sebe samému, jednak voči druhým ľuďom a jednak akože voči Bohu napríklad. U mňa v živote. Akože úprimnosť, lebo od toho podľa mňa sa to celé odvíja, že človek sa mení tým, že je napríklad k sebe úprimný, k iným ľuďom, k Bohu. Akože, neviem, pre mňa je dôležitá úprimnosť. Teda. A si úprimný sám k sebe? No, nie na to, no, nie, asi nie. Decka, ideme. Ja to rozjedu. Inak nič nemôžem dozadu, ale však. Dozadu? Neviem. Dozadu, aby som vedela, že keď ma prebieha. Nechceš viac? Dobre. A cítim sa, keby sme šli na Woodstock. Jediné, keď si už fakt neviem pomôcť a myslím si, že Pán Boh ako keby mi robil zlé veci, hej, tak si poviem, že snáď to robí tak, že ja nevidím tie dôsledky a že on to vidí lepšie, hej. Lebo niekedy sa mi nezdá, že mi robí úplne iba to najlepšie. Káni, prosím ťa, jak sa dostanem na Woodstock? Na Woodstock! Nevieš kde? Niekde za Senicou, že to má byť. Za Senicou! Káni, na Woodstock, jak sa dostanem? Na Woodstock! Rovno, dobre, ideme. Dík! Že musíš ísť rovne.
Si zúfala, keď bez soprano. Ako ja si myslím, že láska to je také nejaké obetovanie sa. Takže tak si predstavujeme lásku medzi mužom a ženou, že ja neverím v lásku, takto, ja neverím v lásku, ktorá dokáže vydržať. Takú ľudskú lásku medzi mužom a ženou, takú lásku, ktorá proste nejako vzblkne a teraz proste vydrží, až kým niekto nezomrie, hej. V to neverím. Proste verím, že vždy tam potom tú lásku treba udržiavať. A že vždy tam je o tom, že si považujem toho druhého ako keby za viacej, ako som ja. A dokážem sa obetovať pre neho. Asi tak. Že to je práca stále a že čím viac sa pracuje, tým je to snad lepšie. Asi tak. To je naozaj láska, keď tí dvaja spolu komunikujú, takže si hovoria všetko úplne a rozprávajú sa o všetkom. Keď majú nejaký problém, tak sa rozprávajú o tom, čo si myslí ten druhý. A si myslím, že keď vtedy sa dohodnú, tak to je tá pravá láska. Ja súhlasím, jej dáno. Ne, ja som iba pritakala. Alebo zase, no, to je zvláštne, lebo zase keď si taká, že láska medzi mužom a ženou, tak niekto je presvedčený, hej, niekto s niekým chodí 4 roky a presvedčený, že to bol ten pravý človek pre neho a zrazu proste zistí, že nie, hej. A teraz príde ďalší a teraz potom, čo bolo to práve, hej? Akože je viacej pravých lások, ale nie, také, neviem. Jana, čo? Zase niečo ideš. Ťaha doprava! Nebojte sa. Najprv choď pomaly. Tebe niečo mám brzo skočiť. Áno, brzdiť. Brzdi! Uja! A ideme. A ideme rovno na ten Habanský domček, kam? Tam ideme asi, však oni sú tam už. Ja si myslím, že sex k tomu patrí, ale ja som toho zastanca, že ja osobne to chcem až po svadbe, sex. Prečo? To je moje presvedčenie. Ja si myslím, že to je taká vec, to je každý osobný názor. Keď niekto pre vás nechce, alebo nie, že nechce, možno to je taká vec, že niekedy aj to je také pokušenie, že pre vás som s dievčatom niekde, je to také pokušenie, že máme na to príležitosť, ale nechceme to spraviť, že chceme si na to teraz počkať, keď sa zoberieme, hej. Zas my tu nepovieme všetko. takže to, že keď idem proti svojemu vlastnému a tak to teraz možno ani nechcem povedať. Rovno, hore. Hore? Ako peče. Hore. Môže povedať niečo oproti? Neboj sa. Ešte toto je ten dom. To je krásne. Tuto tu zastav. Zastaveť, ja sa parkujem. Ne, tu doľava. Tuto takto iba? Zamrzniť a pečko, ne? Pečko. To. Daj ručnú zaťahni. No a sme doma. A vypni motor. No, takže čo ja viem o Habancoch, boli to ľudia, ktorí žili v takom svojom spoločenstve, ktorí verili v Boha, kresťania. A no, to bolo z tých všetko. Má tu byť pôvodne, teda my sme sa dozvedeli, že tu má byť urobené z tohto domu múzeum, tak aby to slúžilo pre nejaké ďalšie generácie, aby sa ľudia dozvedeli, že čo sa tu dialo pred niekoľkými rokmi, že tí ľudia tu žili naozaj ako taká jedna rodina, aj keď možno neboli celá rodina všetci, a že sa snažili žiť takým životom ako tie prvopočiatky cirkvi a kresťanstva vlastne. Sme také spoločenstvo mladých ľudí, priatelia a myslím si, že sa tak môžeme aj lepšie spoznať aj pri práci, nielen... Samozrejme, že nepracujeme pravidelne, ale... Konečne, že? Jana, kde budeme spať? Počuj, Peťa, vy si tu... Vieš, hore, tuto. Ja s Ríšom záložím oheň v krbe. My ideme hore na poval, dobre? Dole budeme spať pri krbe. A my ideme na poval. My budeme pri krbe spať, tak toto je ten náš domeček. Dobre. Není to Woodstock, to sme už boli inde, ale... V podstate mám stále... Akože aké mám myšlenky napríklad, hej, že napriek tomu, že sa snažím žiť tak, ako som vychovaná, tak ako chcem, tak aj tak mám také myšlenky, ktoré ma napríklad... Minula som si to uvedomila, že som bola strašne nervózna, bola som na pošte
a som si úplne uvedomila, že mám v sebe takú nejakú agresiu. Strašne tam bol veľký rád a tie polštvorky sa úplne, boli strašne pomalé. A ja som mala normálne chuť im strašne vynadať a dokonca, že keby som niečo držala v ruke, tak by som mala chuť normálne akože boleť po tom stole a že som rada, že kde sa to môže po mne zobrať. Ale tak stane sa to, teda naozaj, ja som nie som vybušený človek, ale proste stane sa mi, že úplne ma chytí zúrivosť, úplne akože oheň v očiach, mám chuť niečo zmlátiť alebo rozbiť. Ale potom zrazu, ja viem vždycky, že sa vrátim zase k tej zodpovednosti. Nepáčilo sa mi, že keď sa tu tak rozprávame o tom a vy tak poviete, ako keby ste nás do toho tak trochu naštilizovali, že aha, vy ste tak zodpovední a tak. Ja si vôbec nemyslím o sebe, že som zodpovedná, hej. A to vám potvrdí milión ľudí, lebo chodím všade neskoro vždycky a tak, ale to není iba o tom. Ale proste, že ja si nie som istá, teraz som tu, hej, ale ja neviem, čo so mnou bude potom, hej. A v tom je možno tá nezodpovednosť, že nie som si tak istá. Takže, bratia a sestry, my by sme vám teraz chceli zaspievať jednu pieseň, ktorá je v jednej africkej reči. Takže vám poviem, o čom je, aby ste vedeli, pretože my sami sme to nevedeli. Slova sú, celý čas sa tam spieva Euetina, čo znamená vraj jeho cesta je našou cestou. Potom sú tam ešte ďalšie slova. On stretáva tmu a stojí bez zbraní. Jeho cesta je našou cestou. Takže sa to pokúsim zaspievať. Takže toto je náš štadión, dá sa povedať. Stará dobrá Petržalka. Čo to znamená byť s kínom? S kínom? Je to veľmi stará ideológia, vlastne začalo sa to v 50 60 rokoch v Anglicku. Keď tam došli negri z Afriky, keď brali Angličanov robotu. Chudobní Angličania nemali robotu, boli nezamestnaní, tak sa začali búriť proti tomu. Celé to tak vzniklo. Nemali radi buzerantov, tým brali robotu tiež. To vzniklo vtedy na začiatkoch hnutia v tom Anglicku, pretože tí ľudia sa chceli trošku odlíšiť od iných, že chceli vyjadriť svoj názor. Tak jak metalisti vyjadrujú, teda aspoň starí metalisti vyjadrujú svoj názor dlhými vlasmi, tak my vyjadrujeme svoj názor holou lebkou. Poznám pár ľudí, akože sú to naši ľudia, sú to skini a majú dlhé vlasy. Pretože sa im to ľúbi. Ono ide o to, že nejde, čo máš na hlave, či máš vlasy, či nemáš. Tvoje presvedčenie, v čo veríš. To, čo nosí každý v srdci.
miesto. No, asi takto vyzerá, že každý, kto sem príde, hneď si to všimne, jak vyzerá naše hlavné mesto. Slovenská kultúra. Jednoznačne. Sprejery, ako dobité, vôbec nie sú na to peniaze. Je to strašné. Keď tiekla krv z rán tvojich detí, na 1000 míl počul si plač. Keď vzali si telo tvojej ženy, nič nezmenil o pomoc hlas. Bol si spútaný hnevom na konci síl a nemal pre koho žiť. Len slzy a bolesť a slzy, dlhý čas prázdnoty. Ale dá sa, no. Cez deň chodia rodinky na prechádzku, večer zase tí feťáci. Na prechádzku? Na prechádzku. Za Mariškou a inými dievčatami. To je len za dievčatami. No, niektorí aj za chlapcami, ale tak to si už nepomôžeš. Keď je trošku z teplých krajín. Ja o sebe poviem, že som militantný človek, pretože bol som na vojne. Aj by som sa tam možno vrátil, keby nebola naša armáda v taký organizovaný bordel, jak to je. Proste som od natúry taký militantný, že mám rád akože aj staré historické vojnové filmy, dokumenty o vojne a tak, ľúbi sa mi to. Keď sa ti páčia staré veci, vojnové, história a toto, tak si už iný ako ostatní. Už to není s tebou v poriadku. Už si nacista, nacionalista, čo chceš. Keď nebude poriadok, nebude ani sloboda, podľa mňa. A keď bude poriadok, tak bude sloboda. Kedy dali ti radu, prehodni hnev a odpust to, čo stratil si. Ty späť dá, bratýri detí, nevinný pohľad, v očiach nádej a radosť rodiny a tvoju ženu, matku dvoch detí. Kto späť ti dá? Sloboda, to je slovo, ktoré niečo znamená a ktoré neznamená pritom nič. Pretože slobodný človek môže sa pohybovať po uliciach všetko, ale keď je tu neporiadok, tak bojí sa ísť tam, bojí sa ísť hentam. A už to nie je sloboda, pretože nemôže tam ísť, alebo nechce. Lebo keby tu bol poriadok, by tu neboli mafie, by tu neboli tieto všelijaké skupiny, ktoré tu robia bordel, tak človek sa nebojí a je slobodný, lebo môže ísť hentam, môže ísť do toho baru, môže ísť si tam sadnúť. A nestane sa mu, že ho zastrelia. No. Potom len súd zvolaný, aby vyniesol trest. Rozsudok je ale výsmechom, ešte väčší je tvoj hnev. Zatínaš bez aspoň na chvíľu, silu ti dáva moment pomsty. Toto je číslo autobusu, kde nám zabili kamaráta na tejto zástavke. Tu sa to stalo. Oni tu vylepia toto, rasovú nenávisť. Cigán zabije bieleho. Ľahostajný. Čomu? Skús tam vylepiť opačný text. Čak to ešte ani neusne to lepidlo, už budem v lochu. Tá chvíľa, kedy ľútosť nepoznáš. Smrť zas, smrť do tela vrahov, bezcitne vrážaš svoj mohutný meč. Konáš spravodlivosť v systéme plnom slabosti. Najhoršie na tom je, že všetky židovské veci a všetko to môže byť. Vydá sa Mein Kampf, samozrejme zakázané. Áno, lebo to napísal Adolf Hitler. Pretože je to historická knižka, by to mala byť učebnica, pretože keď niekto aj chce proti tomu bojovať, tak musí vedieť, proti čomu chce bojovať. Nie na to, že tam je Hitlerov obrázok, tak už je to zlé. Keď si to neprečíta, nevie o čom to je. Ja osobne som si prečítal aj judaizmus, aj Marxa som prečítal. Východné náboženstva. Prečítal som si, viem o čom to je, niečo sa mi z toho môže ľúbiť, niečo sa mi z toho nemusí ľúbiť, ale viem, že proti čomu. Tolerancia a humanizmus? To je fraška podľa mňa, pretože
dalo by sa tolerovať všetko, dali by sa tu tolerovať aj pánkáči, pretože majú svoju ideológiu tak, jak máme my. Len dalo by sa to tolerovať vtedy, keby nefetovali. Najhoršie na tom. Nech mi nikto nehovorí, že keď niekto fetuje a vlastne za to kradne a neviem čo, tak proste, že to neškodí spoločnosti. To akože to je nezmysel. O tom to vlastne je aj cigáni to isté. Ale najhoršie na tom je, že aj politici, aj policajti si vyhlasujú, že treba zakročiť proti hnutiam ako skinheads, toto a anarchia, to je v pohode. A pritom to je horšie, zlé, všetko dokopy, čo tu, aké hnutia existujú. Čo to je anarchia? Robiť bordel, nafetovať sa? Proti tomu netreba zasiahnuť? To môže škodiť spoločnosti? To je jedno, ne? Stačí tu taký bordel, aký tu je. Že tu nám mladí ľudia umierajú na to, že niekto že sa predávkujú, nemá nadávku, vykradne, okradne rodičov, rozkradne celý byt. Okradá aj ľudí len na to, aby prežil hodinu eufórie. Trosky. Obyčajné trosky. Dopichané žily. Prefetované nosy rozpadnuté, jak Michael Jackson. Pozri, kto nás prišiel pozrieť. ACAB zasahuje. ACAB, no. Asi sa nudia v robote. Nemajú čo robiť. Alebo došli na pivečko možno. No som zvedavý, že či prídu za nami, ale to nás nezoberú na Sosinkovu, to nás zoberú tu na dozadu, vidíš. To je jedno. Všade majú svoje metódy. Teraz títo blázni, čo tu robia bordel, keď sú v presile, tak sa bijú, keď je sám, tak uteká. Teraz, keď idú cigáni alebo peťáci a vidia ma samého, tak idú ma byť. Pretože som sám. Áno, ale niečo mu spravíš a už... Áno, a tak potom... Samozrejme, potom už ja idem sedieť za to. Tam ti spravia pekné fotky. No. Stará známa vec, vyťahne sa zo šuflíka občiansky. Poznáš to? Šuflík vyťahuješ občiansky, ak tam strčíš ruku, tak policajt zavrie šuflík nohou, zakopne to, doláme ti prsty. Čo to sa mu stalo pri bitke? Padol zo schodov, ne? No, pošmykol sa. Ide ďalšie metódy, vyzuje si topánky. No, po petách. Aby to nebolo vidieť. Skočil si sám, odporné divadlo, máš na rukách krv, ty ale nie si vrah. Vzali ti všetko, stratiť už nemáš čo. Prešiel si peklom, keď sem pila tvojich detí krv. Pretože mňa osobne teda prekvapil jeden takýto anarchista. My sa rozprávali raz v autobuse. A prekvapil ma, že koľko vecí on vedel o našom hnutí, o našej ideológii, o Odinovi, o božstvách. O ústave. O ústave, no. Bol rozumný človek, ja som mu potom ruku podal. Pretože veľa ľudí z nás nevie tieto veci. Takého človeka by som toleroval pri sebe. Pretože vyzeral... Bol asi napitý, možno nafetovaný, neviem. Ale vyzeral dosť múdro, pretože vedel veci, bol všeobecne vzdelaný. Odin to bol hlavný boh v meste Valhalla. Jeho syn Thor. A oni bojovali proti iným bohom, to sú legendy ešte starých válečníkov, vikingov. Pre niekoho je to pohanské, niekto je pohan, keď neverí v kresťanstvo alebo nejakú inú vieru. No, kresťanstvo to je kapitola sama o sebe, pretože kresťania nemajú radi Židov a pritom ich jediný Ježiš Kristus bol Žid. Skočil si sám, odporné divadlo, máš na rukách krv, ty ale nie si vrah. Naša filozofia spočíva v tom, že je to možno trošku otrepané, ale chceme tu čisté Slovensko, čistú Európu, pretože je nenormálne, aby z nejakej Afriky alebo z nejakého Pakistánu alebo títo Arabi sem chodili
mafia. Urobia tú mafiu, akože... Celý týždeň sa fláka, milióny vo vrecku. Drogy, cigáni. Nič nerobia celé dni, nič nerobia, len poberajú podporu, krádnu. Feťáci, to isté. Najčastejšia otázka od normálnych ľudí prichádza. Vy veríte v tretiu ríšu? Keby Hitler prežil, tak Slovania už by boli mŕtvi. Hitler urobil jednu chybu, že tu na Slovensku, alebo... Takže, že teda kinožil aj Židov, ale že tých cigáňov mohol ešte viacej trošku, podľa mňa. Toto je to miesto činu, kde sa tu všetci zhúľujú, nadrogujú, nafetujú. Keď babena povie mamine, idem tam, vieš, ku kolotočom. No. Ona si myslí, že sa vozí na kolotočoch a babenka tu húli. A čo to je v pohode všetko. Tak má kolotoče zadarmo. Ale v hlave. Veríme v to teda aspoň ja, že to tu raz bude lepšie, že to tu bude čisté. Tvár krčíš od bolesti, v srdci nosíš obrý hnev. To, v čo veríš, nikdy sa nepustíš, ďalej snívaš svoj železný sen. Média šíria plnú lží, na tvoju hlavu padá špinavý dážď. Oni hrajú s myslením ľudí, vždy keď píšu tvoj obraz. Odkryl si pravdu hore v pozadí, odmietol poznosť, čo ťa dvihol hlas. Dal silu slabým, vrátil zrak slepým, a všetkým ostatným cestu ukázal. Preto tá represia proti nám, je čas mojich sa uzavrieť kruh. Prúdy spolu, nikto nezlomí, spomeň si dobre na tú starú legendu. Proti nám, cestou špinavých trikov v novinách a tými, im nič dobré, len tupé klamstvá. Daj sa zlomiť a budeš najlepší. Spomeň si na čas, kedy dvihol si hlas, jediný deň z toho nebol zbytočný. Tvoja ruka dvihla meč, oči opustila, to nazvolil si boj pre vlastným pohodlím, kedy pridal si sa k nám. Nemajú niekto v kabeli? Cica. A v obreci s pečivom. Život si bol trní. Cicuška má. Čo? Cicuš. Matko. Cica. Není špajzmi? Není, pozerala som. Mačka sa stratila, fakt není nikde. No ja som to hovoril od začiatku. Nevybehla von. Alebo cez okno. My ideme von, dobre? No dá, ale tam musíte preliezať. Hore není? Ne, čo sa stalo? Ale aké čudina mi tu potom... Cica. No, ty, začúvaj. Je to o tej láske k blížnemu a láske vlastne k celému svetu a chceme nejak pomôcť, teda určite. Nechceme to proste nechať len tak, ako to teraz je. Myslím si, že je tu veľa chýba, že treba na to poukázať. Človek je, myslím, šťastný, keď má lásku od niekoho, koho má aj on rád. A teda pre nás, čo tu sedíme, myslím, je to šťastie, nie keď máme teda tie peniaze, ale tú lásku, keď máme čo... To sa vystri, neviem. Ja si myslím, že má pravdu.
Hníčko. Máte odbachať? Som zistila, že ma táto klasika brutálne upokojuje. Aj náhodobne, jak sme si nemali púšťali, proste. Ja som bola totálne nervózna, strašne nahnevaná. A jak sme si to pustili úplne. Vlastne, čo máš krabeštica? To ešte keď je tak zhasnuté. Co? Co sa ti nepáči, cica? Nemôžem ja hovoriť za celú skupinu ľudí, pretože ja sa môžem hovoriť iba za seba, takže ako, aj to myslím, že fajn, že sme sa tu našli takí ľudia, ktorí dokážu spoločne nejakú vec, že napríklad 2 roky fungujeme, už len tá naša aktivita, to jedlo namiesto zbraní, že 2 roky to tu funguje bez nejakého vedenia, bez toho, aby niekto bol proste bez nejakého zamestnanca, bez toho, aby niekto bol odmeňovaný za to, čo robí. Je to čisto iba práca pre druhých ľudí a vlastne radosť z toho, že aspoň dokážeme nejaké potraviny, ktoré zbytočne by sa vlastne vyhodili, tak ich zúžitkujeme a ešte vlastne nakrmíme ľudí, ktorí sú hladní. Teraz aj na našej škole, teraz sa nejak rozmáha to proste skinia rasizmus a tí mladí ľudia sa dávajú práve týmto smerom a to ma aj dosť mrzí, lebo veľa o tom nevedia. Teda väčšinou pomenovaní, čo na nás padne, sú anarchisti, pretože to je asi najznámejšie, čo oni vedia povedať a ani nevedia vlastne, čo to znamená. My práve, že nechceme, aby nás škatulkovali do nejakej formy, že sme anarchisti a teraz musíme sa presne chovať ako anarchisti a musíme robiť všetko ako anarchisti. Proste nemáme radi škatulkovanie, proste my sme ľudia, máme svoje názory a nechceme sa nazývať pánkači alebo anarchisti alebo hippisáci alebo niečo takéto. Proste sme ľudia a robíme to, čo cítime a nemáme k tomu názov, proste máme svoje názory, no. Dovidenia. Ale klasika fakt, akože teraz som na to nejak... Akože mi sa tiež nepáčila, mne sa zdala nudná, neviem čože klasika. Ale teraz je to v pohode celkom. Ja to práve, že je dobré náštať, ja neviem. Hej? Ja keď si pustím punk, tak som kľudná, ale keď si pustím niečo také, ty kokos, tak to je strašné. Strašne takto. No, zahodí s lyžičkami. Dajte stará, čo zaspáš, čo sa obliekáš, to zver ako to trpno. Ty sa zložený z nekoľvých to vysvetlí, čo si otvorí, vždy že zodpovednosť máš, súhlasíš, čím zabíjaš, súhlasíš, čím zabíjaš. No, že proste, keď idem niekedy k policii, ale fakt len niekedy a vidím nejakú starú tetu, ktorá má proste kožuch, tak mám na ňu chuť zakričať, hej, stará, čo zase máš, do čoho sa obliekáš, pretože je to práve o tom. Zabíjaš. Proste nechápem to. Majú už 1 500 000 kožuchov doma a oni si kúpia nový. Písa, ja som proti, nechcem vám boli vražené, zakúčime osobnutí, ešte nie je všetko stratené. Mesta sú vlastne, dá sa povedať, že centra konzumu a je vidno, že tam, kde je vlastne veľký konzum, sú aj veľké prebytky. A keď chodíte po meste ráno alebo večer, vidíte kopu ľudí, ktorí dokážu žiť z týchto prebytkov, to znamená ľudia, ktorí si hľadajú svoje jedlo v kontajneri, ktorí si nájdu svoj byt v kontajneri
a nepotrebujú vlastne žiadne peniaze, akurát niekedy, keď odozdajú niečo do zberu, tak si zoberú peniaze a niečo si idú kúpiť do obchodu, ale dokážu, myslím, že bez problémov žiť iba z prebytkov spoločnosti. Ešte nie je všetko strátené. V mestách je to bez peňazí takmer nemožné. Ešte nie je všetko strátené. Ja napríklad v meste, čo som vyrastala, tak ma to poznačilo, myslím si, že do veľkej miery, ako ja nepoznám ani svojich susedov nad sebou alebo pod sebou. A myslím si, že tam to nie sme si až takí blízky v tých mestách. Idem po ulici a proste prechádzam okolo ľudí, ani sa neusmejú, ani nič. Proste je to tam taká izolácia, ako keby. A na tých dedinách je to také viac o láske a o tom srdci a tak. Vy môžete byť na podoške, tam není voda? Lebo aby to No mnohí sa nám vysmievajú, pohrdajú nami, aj keď rozdávame tú polievku, tak rôzne uštipačné teda poznámky teda počujeme občas. Že ale to sú väčšinou ľudia a netreba ich brať vážne a sú to ľudia, ktorí práve nevidia to, prečo to robíme. No tak. Akože oni na nás začnú kričať, že Antifa, alebo také poznámky majú. Väčšina za to, že mám iné názory ako oni, tak. No väčšina ľudí, Ale čo je to Antifa? Antifašisti. Vyšlo koľko tých cibú? Sme boli na rozdávaní, akurát bol futbal Turcia a ako vlastne Slováci. A v meste nebol nikto iný, len tí Turci a skinheadi, no. Tak my sme tak posedávali ako v meste a potom sme išli rozdávať. A dopadlo to tak, že prišiel tam taký akože chalan proste, bol vyholený, ale tak neznamená, keď je niekto vyholený, ešte to musí byť hneď skinhead. A vypýtal si leták, potom sa s nami rozprával, prišli ďalšieho traja kamaráti a začali mi nadávať, že som kurva pojebaná, že som špina a pluli ma. Podobným teda s takýmto niečím som sa stretla aj ja, že vlastne sme boli na zastávke a prišiel k nám taký mladý chalan. Vôbec ma nenapadlo, že je nejaký antifašista, teda fašista. A niečo, pretože došiel k nám, ja som mala nášivku ľudia proti rasizmu a začal sa s nami normálne baviť, že to je super, že práve baby sa takto dávajú na toto, že dajú tento názor, svoj návrh, že chalani sa boja, že im niekto najebe a akože išiel to názorne ukázať, že ako. Myslel som, že to neukáže a práve mňa a moje kamarátky vtedy vrazil a vlastne zistili sme tak, že on je vlastne fašista. Sú proste dôležité podľa mňa aj aktivity, ktoré sú ako napríklad, ktoré sú také ako táto, že spojíme sa vlastne nie tým, že by sme hromadili svoj majetok, ale hromadíme sa my ľudia, ktorí máme proste názory a vyjadríme pomocou nich tak účinnejšie proste, že to nie je iba názor jednotlivca, ale tým, že sa dokážeme nájsť viacej ľudí, ktorých trápia tie isté veci, tak dokážeme
lepšie presadzovať tieto myšlienky do praxe a možno aj inšpirovať ostatných viacej a možno aj teda tých kompetentných, ktorí nakoniec možno niektoré z tých myšlienok uvedú do praxe alebo nechajú sa ovplyvniť. Ja si myslím ešte k tomu predtým, že nás spája hlavne ochota pomôcť a niečo na tomto svete teda hlavne zmeniť, hej. Či už prostredníctvom toho, že pomáhame tým bezdomovcom alebo niečoho iného. Dosť ľudí som sa stretla s takými názormi, že už vedia, že ja za niečo takéto bojujem a povedali mi, že prečo používam vôbec zápalky alebo niečo, že však aj to nejak tej zemi škodí, ale myslím, a to boli teda všetci ľudia, ktorí oni vlastne nič nerobia. Ja chcem povedať, že ja sa snažím aspoň niečo robiť a proti niečomu bojovať a teda nechcem, aby ľudia, ktorí nič nerobia, mi teraz hovorili, že a toto nerob, to rob. Asi tam je značka. Tam? Neviem, to som Máme zákaz jazdy. A vôbec elektronická muzika dokáže v človeku vyvolať zaujímavé pocity, dobrú atmosféru, nielen dobrú, možno aj zlú niekedy. Dá sa s ňou dosť navodiť nálada. Keď sa tí ľudia bavia, keď DJ dobre hraje, keď tá hudba má tú silu, má tú tendenciu vyviesť človeka vyslovene z nejakého kľudného stavu do toho vyššieho, zbudeného, kedy pociťuje tú silu tej hudby, tak vtedy je to tá radosť, vtedy je to tá extáza. Ja neviem, čo v tom vidia iní ľudia.
ale ja v tom vidím hlavne tú hudbu. Presne toto isté a o toto isté prežívanie išlo kedysi dávno v šamanizme. Techno je presne na tom istom založené, na určitom monotóne sa opakujúcom rytmuse, ktorý človeka ako keby nalodil a vezie ho a ťahá ho. A je to na osobnosti DJ, aby s tým človekom vtedy v tom stave pracoval a aby ho preniesol cez nejaký ten vrchol a aby mu doprial aj tú erupciu, aj to trásenie a nárast tej energie a aj to uvoľnenie. Podľa mňa o tom ten život je, že cez deň som v práci, nie kvôli tomu, aby som zarobil peniaze, ale kvôli tomu, aby som proste mal nejakú rovnováhu v živote, keď nie sú peniaze zmyslom života a veľa ľudí hovorí, že peniaze nie sú zmyslom ich života, ale v podstate žijú tak, že tie peniaze sú zmyslom ich života. Tak ak vážne existujú ľudia, ktorí to hovoria, tak potom toto je ten spôsob, ako žiť. Pozeráme, že nám nejde električka, ale my sa dostavíme nejak inak. Proste do hodiny sme tam. Táto scéna je v podstate postavená na tej hudbe, ktorá nejakým spôsobom spája tých ľudí a dáva im možnosť prežiť kolektívny zážitok niečoho, čo im v bežnom živote chýba a to je dostatočné. Som si vedomý, že som objavil proste také dimenzie, aké by som pri normálnej hudbe a vôbec proste bežných proste komerčných veciach a partiách komerčných, hej, nezažil. Začne sa o 9, o 6 sa skončí a teraz je taká móda, že sa robia afterparty. Tak to sa začne o 6 a skončí sa podľa toho, aký ochotný je usporiadateľ a aký zdatní sú návštevníci. A hrá sa tam hudba a ľudia sa bavia a rozprávajú sa a tak. Čo drogy? A berú drogy. Simona! No tak ono človek, keď si lúpne tú ekinu a ide na ten parket tancovať, uvoľní sa, tak v podstate ten pocit je ten, že ako keby každý z vás pozná ten pocit chvíľku pred orgazmom, alebo keď sa s niekým ešte len hladká, je to čerstvo pred milovaním, že po ňom prechádzajú také príjemné, jemné zimomriavky. Tak tá tabletka spôsobí to, že tie zimomriavky sa uvoľnia chemickou cestou a sami vám idú od spodu, od chodidiel, úplne pomaly vás naplňajú celé telo, celú hlavu, celú vašu bytosť a potom sa stane niečo, ako by som povedal, ako keď sa rozleje voda. Že máte pocit, že ste stiesnení v malom priestore a zrazu ten malý priestor ako keby nastal veľký boom a vy zrazu zistíte, že ten priestor je strašne veľký a vaše ja sa začne rozplývať po celom vesmíre. A necítite nič, len lásku, kľud a harmóniu a lásku, kľud a harmóniu. To je na tej extáze pozitívne a preto je lepšie ako alkohol. Ale
ale to je to, že človek tam stále riskuje a namiesto týchto pocitov sa môže dopracovať k totálne odlišným. Tam ide o tú hudbu, tak určite dá sa to zložovať aj niekto len tak vonku, hej, ale proste to není ono. Nepoznám ani takých ľudí, čo by to robili a ostali na tom, alebo neviem proste. A keď je pravda, že dá sa namotať na tie víkendy, hej, ale proste to už si každý musí dať pozor proste, každý, hej, niečo škodí viac, niečo menej, si už každý musí proste povedať, hej, a nesmie zabúdať potom, že nesmie sa pomýliť, hej, nesmie sa z neho zmýliť, že proste či chodí len pro tie drogy na scénu, alebo či ho to naozaj baví, hej, aj proste či naozaj ide o tých ľudí, o tú hudbu, o to všetko, hej. Mám kamaráta, hej, ktorý predtým bol taký diskofil, hej, odkedy proste sme začali fičať akože na akciách, takto na techne. Bol silný ateista proste odtedy nejak, neviem, po 4. mesiaci začal veriť proste Boha, hej. Proste tam pochopil, že proste, jak to on sám opisuje, hej, že proste predtým nepoznal, že také veci existujú proste, že proste sa dá tak obrátiť a proste inak žiť a proste také stavy zažiť, hej, proste, že musí byť niečo vyššie, hej. Predtým si to nemyslel proste. Táto hudba je odlišná, táto kultúra je odlišná, ale celý život je len rozličná forma variácií a toto je jedna z tých mnohých variácií. Tá hudba, viete, za tie roky sa vám to vykryštalizuje tak, že presne viete, čo v tej hudbe hľadáte, čo sa vám tam páči a čo sa vám tam nepáči. A mne sa tam napríklad nepáči, keď tam začne niekto spievať a hovoriť mi, jak sa cíti a duplovať moje pocity a proste rozprávať mi svoj príbeh, lebo ja neviem, ja mám svojich vnútorných vnemov tak veľa, že keď počujem hudbu, ako je táto, alebo teda hudbu, ako hrám, tak ju počúvam a môžem si tam dať hocičo, z vlastnej pamäte, to všetko tam nájdem, lebo tá hudba je len akože podklad, to je to, na čom to všetko stojí. Techno je hudba, ktorá je celá založená na zmenených stavoch vedomia a na tom, že tá hudba sama o sebe pôsobí výrazne psychoaktívne. To nie sú veselé pesničky, to nie sú smutné pesničky, čo hráme, to nie sú melancholické pesničky, to je proste groove. Je to groove. Ale Simona zase ráda stavila. Taký človek, čo predtým, ja neviem, akože moc strčal v partii, hej, tak tu sa našiel, lebo bol, povedzme, moc možno extravagantný, alebo ja neviem, trošku bol extrémny, v niečom bol extrémny proste, hej, alebo ne, proste, že jeho život a proste jeho názory, hej, boli naviac, alebo tak, než proste, než tých iných, hej, alebo proste mimo, áno, tak akože tu väčšinou zapadne, hej, tu je, ako sa nájde medzi svojimi, hej, proste, že tak to je.
No, to je strašne hlúpa otázka, lebo každý má svoj zmysel života a toto je akurát jedna vec, ktorú máme všetci podobnú, že nás baví niečo takéto. Napríklad takto sa pozerať na ten ranný úsvit. Paráda. Väčšina ľudí teraz spí, potom čo úplne unavení, v piatok večer spadli do postele a tešia sa na to, ako v prípade si pustia Formule 1 o 1 po obede. Denisa! Poďte! Simona! Teraz kam idete vlastne? Na jeden byt.